Bam, čaujte, vítejte pri ďalšom Let's Play. Dneska hráme Slendermana, mám tu špeciálneho hostia a som tu s Paťom Populárom. Čaute všetci! Ktorého môžete poznať Shy Chickens. Bok! A samozrejme Dana Dreva, čo je memojenovec, takže to som zabudol spomenúť. No dobre, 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 tak sa ideme na to pustiť. Peťo, nie je to Paťo, v realite to je Peťo. Peťo hrá Slendermana prvýkrát v živote, takže ide mu to vysvetliť, že ak to hrá a uvidíte o prvej reakcie, takže sa bude bať jak malé dievča. Ha! Bič! Ideme na to. Tak, ide tu v podstate o to, všimli si to dramatické nasvetlenie, to bol vysoký rozpočet, ktorý sme minuli na toto video. A až 0,0. Ide tu v podstate o to, že ideš po lese a máš zbierať 8 papierikov. A naháňa ťa vysoký muž v čiernom, ktorý má ponožku na hlave bielu, pretože čierne nemá rád. A čím viacej papierikov máš, tým rýchlejšie sa teleportuje za tebou. Keď sa na neho pozeráš, nemôžeš ísť oproti tebe, ale keď sa obzrieš, tak sa vždycky teleportuje bližšie ku tebe. A čím dlhšie sa na neho pozeráš, tým viac sa bojíš a môžeš zomrieť normálne, že od strachu, takže treba sa mu vyhýbať. Musím pozbierať 8 stránok. A on už teraz... Jak mám bežať? Dám to hlasnejšie trošku, počuješ? No. Dobre, dobre. A bežíš shiftom, keď chceš rýchlejšie. A papieriky sú umiestnené na, buď na budove, alebo na parkovisku, alebo proste na nejakých vyšších veciach. Takže pozeraj sa na nejaké iné... A už teraz ma môže chňapnúť... Ešte ne, ešte keď nemáš prvý papierik, si bezpečí. Prechádzka lesom. Počkaj, aby ťa bol počuť. Tak to je úplne nič teraz, ja neviem kam mám ísť, to je nejaký obrovský les a tu mám hľadať papierik? No, máš hľadať, hej, A4 musíš nájsť v takomto lese. V takomto lese mám nájsť A4. No víš, tu už máš veľké železné dildo, to je prvá vec, ktorú som vždycky nachádzal. Veľké železné dildo. Tak som to nazýval, ja vidíš, že je to také zaoblené na konci. A určite z jednej strany na ňom je papierik, tak to skús obísť. Aké máš tu zatiaľ pocity? No zatiaľ úplne v pohodičke, však ešte nikto ma tu neprenasleduje. Ajajaj. To je papierik, presne aj, tak. Ajajaj. Skús to zobrať, no poď. Doriti. A začala hudba, teraz to začína byť. No a čo, ja... A nemôžeš, proste musíš sa mu vyjíbať čo najviac. No dobre, ale... Nemôžeš sa obzerať za seba. Kosti. Sa teším, keď ju budeš prvýkrát. Tak, a ideme nájsť niečo iné, hlavne sa nevracaj, skús no, to pozerať. Sa aj nebudem vracať. Obzerať sa a musíme niečo nájsť. Bohužiaľ to nemáme mapu, lebo by sme aspoň vedeli kam ísť, to je tá sranda, že nevieš proste nič, je to realita. Asi nejaký tlsťok, lebo kondičku stratíš vždycky po 2 minútach behu, vieš? A ja teraz nebudem radšej bežať, nech potom behu. Môžem bežať viac. No ja aj keď príde, ty si taký premyslený človek, čo? Vlastne ty si robíš výšku, ty takéto veci rozmýšľaš. On má výšku ľudia, on vie, že nemá bežať furt. Ešte trošku nás tmavím. A tu nie sú žiadne papieriky, jebe! Nejsú. A ty ešte, ty vieš, ak budeš stresať, keď už budeme ďalej? Keď už teraz nadávaš, tak to uvidíš, čo to bude potom. No. Ja by som zabil toho zvukára, toto není možné, to je infarkt. No to ešte neprišla tá naozaj sná hudba a zvukové efekty, to sme ešte v pohode. Musíme nájsť niečo iné. Však toto je furt o tom istom. Tak šprintuj, určite nájdeme niečo iné. Uvidíš, že ti to príde napínať, keď ich budem mať veľa. Á, tu je shooter, nejaký... Shooter, je tu veľký Stonehenge, sme objavili takzvaný, ja ho tak volám. Stonehenge a na ňom bude ešte niekde papierik z nejakej strany. Do stredu sa neodspeš. Máš ho, už máme dva. A nikdy nechod smerom, odkiaľ si prišiel. To dáme. Inak rada, nechod nikdy moc smerom, odkiaľ si prišiel rovno, pretože... Aha, dobre. Tam choď, pretože... Ne, že sa vraciaš, ale že ťa dobehne Slendy. Jasné. A on teda tuší, že tu ja niekde dýchčím, že? No ja som také tlsté vyžraté prasa, čo ani nedokáže 20 sekúnd šprintovať, tak... Tam vy. A tam som niečo zliadol? Nie. Jeho. A to je nejaká proste malá posrana. Neviem, inak je mod na túto hru, kedy sa to zmení na deň, aj to úplne jednoduché. To je nejaký baobab. Baobab? Sekvoja. A to není zas tak hrubé. No počkaj, tam niečo pred nami. Ako siluetu sa mi zdalo, že som videl. Nestraž to sú iba tam tie blbé hmly, vieš, že tie oblačiky hmly. Je tam. Aj tam papier rovno. Výborne, ty si úplne laker, vieš koľko to niekedy trvá nájsť papier? Však ja som pro gamer. Kedy si naposledy niečo hral? Asi pred... neviem. AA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 
Prvýkrát. Je tá hudba príjemná? Nie. To on dýchčí, či ja dýchčím? To ty, aj to nie, to sú... rezervácia prírodná. Skôr som povedal, oné... rezavý plot. Rezervácia. Tam je ďalší plot. Ne, ne, dobre. Dobre, ideš. To... asi žena? Ja som žena! Dobre, zistenie.
keď sme si lakovali zuby. A tak... No, sme späť. Ja som naspäť, ja krúžim, jak... Ty. Píš v kolečke. A on tu niekde bude, ja to cítim, že ten tu niekde je. Cítiš to na chrbáte? Ten hajzel tu niekde je. Cítiš to na chrbátiku? Prestaň. Cítiš to škrapkanie? On tu niekde bude, ten hajzel. Za teba, obzri sa za seba. Nie, nie, ja sa neobzriem za to seba. To je prvé pravidlo tejto hry, nikto sa neobzrie za seba. Obzri sa. To sú nejaké p***ané papieriky. Ja musím dať upozorniť na toto video, že to bude vulgárne. Pardon. Inak najväčší strach, čo sa máš bať, že ja chytím chvíľku nervy a zobrať ti to, lebo neviem, že nájsť ani jeden papierik. A už je niekde preč. Už je preč ten hajzel, už som sa striasol. 3, 2, 1, bum. To vždycky, keď som niečo povedal, že a už je preč, som v pohode. Ale ja to cítim, BOOM! Že už je preč, ja, to je nič, to je nič. Ou, teraz sa mi zaplo audio na 2 sekundy. Kde je? Kam mám utekať? Rovno. A tam máš rovno tie šutre, tam som boli. Shit! Poďme v kolečkách. Už boli. Chod doprava, doprava. Dole, do tam, choď. A úplne rovno teraz. Tam. Nech nejdeme do kolečka, vieš, lebo chytím nervy. A však my ideme úplne na začiatok. To je po, ono to je s všetkými smermi, takže... Len nesmie chodiť do kolečka hlavne, lebo... Hajzel posraný. Vysoký. To sú emócie. Ťažké emócie. No nehovorím tebe teraz, ale... Ja viem, nehovorím, ja viem, ale... Takto, jak ty kričíš, to som ešte nezažil. Niekoho pri Slendin. Možno PewDiePie akurát. Doľava, doľava, choď. Tam, áno, sme pri... Cisternách. A ty si tu nemal cisterny. V tejto p***nej miestnosti zhasnúť svetla. Lebo to je katastrofa. Chcel som dobrú atmosféru, vieš ako. A ak sa vystrašíš tak, že mi jednu zlepíš, tak bude zle. Ty kokos, toto je... Niekde tu musí byť nájsť papier a navšie, že sa chceš vrátiť. A ja mám rád horory, ale tak to... Doprava, choď! Dobre. Nech nechodíme v kruhu. A niekde na nich musí byť papier, na nejakej cisterne, určite papier. A navšie, ja som, že nemáš, nechceš sa vrátiť ku začiatku cisterna, lebo sa bojíš, že medzi nimi je on. Vieš, a posereš aha, sa aha, potom. Aha. Pozri na ne, obzeraj sa doľava. Doľava? Áno, tam boli ďalšie cisterny. Musíš na ne pozerať, či niekde nie je na nich nalepený paper. Podľa mňa, to sú časti zmluvy. Prečo si vypol svetlo v tejto miestnosti? Aby bola atmoška. Jesus, nebuď žena. Aaaa! Preč? Preč? Prečo nešprintuje tá tlstá marha? Doba. Ona nemá staminu už asi 10 minút. Tak sa plná zožral celú onu, celý pakel uhoriek naraz. Aha, ja som stlačal kapslok, Aha! To není ani staminou, ona je síce môže byť tlstá, ale to je tým, že sa aj netrafíš na správny gomb. Ja som stlačal kapslok celý čas. Ja som... Si obe spisovateľ, počúvaj. Kapslok si zapínať pri hre. Ale kde? Tu musí byť nejaký musí papier. Musí tam byť papier, len sme neprehľadali všetky, obzri ich porádne. A na druhej strane toho je dom dokonca za tým. Doprava? Doprava? Áno, tam ho rovno. Ale on tam bol Slenderman. Ja viem, ale on sa portoval zatiaľ niekam inám, není to na jednom mieste. On ťa prenasledoval zo zadu. Tak sa rejpnúť proste. Ne! Hovorím ne dozadu! A ty sa vrátiš. Doprava. Medzi nechoď a obzri ich porádne, niekde tam je ten ale papier. Som sa porádne obzrel, hen. Nechcem, aby sme sa vracali, vieš, o to tu ide. Zbytočne sa môžem potom vracať. Kde sme zase, kde je dom? Tu nič není, kde je dom? Pred nami musí byť, tam je, vidíš ho? Dom. Šalala bum bum. Dobre, niekde v ňom bude ďalší papier. Alebo ne. Napravo je vchod, napravo. Pozrviš? Keď ti to šumí, tak vieš, že sa... Ja viem, že ten hajzel je za mnou. No, dobre, dovnútra. To mám ísť dovnútra? Áno, a kým máme málo papieru, musíme ísť dovnútra, lebo keď budeš mať veľa, o to horšie to bude. Rýchle, že sa bude pohybovať a zatiaľ nájdeme vnútri papier, lebo túto ťa najľahšie dostane, lebo sú tenké zakruty. Chápeš, čo myslím? Ja ťa nepočúvam. Radšej ne, že? No, tam je, rýchle, ber ho a zrame z tohto domu sakra. To najviac sa môže dostať v tomto dome, rýchle von. Rýchlo, pozeraj rýchlo, sa na zem, pozeraj rýchlo. Sa na zem. On tu bude, ja to cítim, že ten hajzel tu bude! Von, dobre, zvonku. Ja to prejdem, ja to úplne cítim v kostiach. Dáš to. Dobre, idem? Dáme 8. Dobre, idem? Áno, doľava choď. Doľava, ja tam šumelo, tam šumelo. Tam a rovno, zdrháme od ťa to preč, sakra. Už zas dýchčí táto tlstá svina. Ne, sme späť medzi nimi. No to ja som zanadával, hen. Chceš sa vystriedať na chvíľku? Môžeme. Dobre, dáme change, teraz to dáme pro. Ideme na to pro. Aaaaaah, oh, šie! Prestaň!
Však tam bol! Hneď to dám tebe a pozri, jak to vyzerá. Ale nechytil ma, hen. Á, tu je to auto, hen, víš ho. Stará ona, jak sa to môli, Scania, alebo jak sa volali? Linčela? Čo to je za značku? Nejaké... To je vozičkár nejaký. O... Ne, to je cisternička malá, hen. Holy šajze! Šajze! Zober to a ideme to prejsť, ti hovorím. Ideme do p***e odtiaľ, teraz som sa skoro p***al. Ten zvuk je nechutný. Hen, pod, vidíš, furt sa to stupňuje. Ideme to prejsť. A nám to tiež je... Slendermana. Počkaj, tam je niečo. To je hrozné, ty si myslíš, že niečo vidíš a to je iba ten dým. To je posraná hmla, no. Inak keby sme mali na sebe svetlo, tak to vidíme viacej iba. Oznamuje. My sme v nejakej doline a toto je inverzia. V dolinách, Slenderman vás ozadu znásilňuje. Zozadu vás on proste len dáva. Zas sme pri tomto. Jak som sa dostal k tomu domu, keď som išiel rovno? Videl si ma, že ideš rovno, ja som sa nevracal. Je to možné. Aha. No máš, že niečo vidíme. A oni nás nevidia. On je blízko. Hajzel je blízko. A prečo? Inak mi sa zdá, že väčšia tma, keď sme to začali hrať. Že? Ja neviem. Ne. Prečo? Ty si to videl? Čo sa stalo vôbec? Ja som to chcel vyhrať. Najhoršia hra toto. Aj tak teraz... Hen, tam strom je rovno pred nami, my sme ho ani raz nenašli. Aha, v minulej hre. Vôbec sme ho nenašli a ten bol rovno pred nami. A na ňom je prvý fakt? Paper. Áno. To je ten baobab, ktorý si v živote nevidel. A nemení sa to tu... každú mapu? Ne, ne, to rozloženie... Nemyslím, že ne, nemení sa. Nemení. Môžem sa vračiť si. No bežke. Víte ani jeden let's play, nevidíš, že to úplne neprofesionál. Bez papania. To akože od stresu ti vyhládlo? Máme jeden. Inak keby som reálne išiel v takomto opustenom dome a hľadal papierik v čiernych komnatách iba s baterkou, keby som sa dogrcal od strachu. Je o tom, že Iveta Bartošová dnes zomrel? Ďakujem, že si vytiahol túto tému v let's play, ale áno, počul som o tom, že prešli ju vlak. No. Hodila rybičku pod vlak respektíve. Totemiky! Tože to není nikde. Tam bolo niečo! Nie, nič. Kašlej na to. Slenderman sa tomu hovorí, kámo. Je to veľké, černé a má to biel tvár. A nevrácem sa k tomu. Toto mi ten papier nestojí. Si pojem do papierníctva kúpiť až tvorky, ty kokos. Má to byť oveľa lacnejšie. Môj život sú to po lese zháňať. Ty ideš naprieč smrti! Ja som sa úplne vyhol teraz, úplne avoiding death. Som to nevidel, hneď som zabočil. A ty tu cúvaš cez celú garáž, ty kokos, dím, že mi nevidieš von. Som zamkol dvakrát, aby si nemohol. Vísť. Shit, už ma to prestáva baviť, seriózne. Nuda. Tak zhasnem, nech to je väčšia sranda. Tak vypni baterku. Nech to nie je nuda. Srandy kopec, už nič nenájdeme. Stmavil sa ten les, od začiatku, stmavil sa. To proste podľa mňa, čím máš viacej paprikov, tým sa aj viacej stmavuje. Že sa ti zdá? Nie. Myslíš, že je rovnaký, jak predtým? Hej. Ty iba chceš konflikty, ty chceš iba konflikty proste. Úplne súhlasíš a nechceš to povedať. Za 30 sekúnd máme papierik. Úplne cítim, že ideme dobre. Ty si podľa mňa, ty si dneska máš nejaké tretie oko otvorené, alebo že si nejaká veštica. Ester Populhárová, ty kokos. Estragon. Estragon moja. V lunárnom kalendári. Estragon moja drahá, čo písali v lunárnom kalendári. Povedz mi, zabav ma. Povedz mi, čo ma čakám tento týždeň v práci? Tento týždeň? No poď, Ester, či Estragon, daj to do mňa, poď. Pri slovách daj to do mňa. NE! Žiadno tak... Neber to tak, proste povedz mi, čo ma čaká v práci. Za 15 sekúnd čaká v prvom rade papierik. To už bolo pred 30-tými. Nebolo, ja to počítam v hlave mojej šialenej hlave. OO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 O
sekúnd máme proste... Koniec mapy. Ne, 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 ne. Nestoporuj sa tu pri mne, prosím ťa, Peter! Mám si ešte väčšie nervy, keď sa stoporuješ na tej stoličke. Proste začne zdvíhať, jak výťah. Taká blbá mapa. Hrozné to je, fakt, lebo nemáš sa v čom vyznať v tomto lese. To je originálna, potom už také, že si v budovách a tak. Sice viacej strachu, ale jednoduchšie toho sa. Môžeš ako vyznať.
Chápete, on sa posere pri tom, jak začne trošičku šumieť obrazovka a keď ja to na ňo skričím, no, nič. A ne, začala hudba. Ne. Ne. Neznášam to, neznášam, keď začne táto. To blízko. Vľavo bola nejaká budova. Isto? Tam je cisternička, no, yes! Ja aj na nej paper! Ja ti hovorím! Toilet ja fucking hovorím. Paper! Áno! To som povedal, 3, 2, 1, presne, 15 sekúnd. Sice to bude 2 minúty potom, ale cení sa aj tak. Ďalej. Ideme to prejsť. Ale fakt už som trošku vyhypovaný. Ten papier ťa tak pozbudíš vždycky, nájdeš a ideš. Nájdeme ďalej. NÁAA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 A
to chceš hrať. Serme na to. Však to je úplne hrozné, to je jednak nuda a jednak z toho chytíš infarkt. To je úplne hrozné. A preto si tu hru nezamenie kúpiť hneď dnes. Dobre, ďakujem, že si kúkli naše videjko s Peťom, snad si sa pobavili. Nechápem z tohto človeka, ktorý normálne mega odvážne, ak sa pri tejto hre dokáže posrať. To je tým, že nehrávaš často hry podľa mňa. No to je tým, a že je tu úplná tma. Čo? Ale ne, dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, dajte like. Kúknite samozrejme Peťov channel, ktorý bude v popise. Kúknite ho, prosím. Shy chickens. Prosím. Shy chickens. Ne. A vidíme sa na budúce, majte sa. Čaute. Uáša. Dneska som mal na mesto, majte sa povedať, bojte sa. No. Takže sme tu s Peťkou, máme tajnú misiu, nalakovať si zubky. Väčšinou ženy si lakujú nechty, ale nás dneska sme sa cítili super famózne, že sme moc bieli. Too much Hollywood, tak sme si povedali, že si ich nafarbíme na čierno. Ideme si lakom na zuby, namalovať zubky. Môžem takto. To dáva zmysel, počkej. Ale áno, môžeš. Máš krásne osvetlenie, vyzerá, že si Sauron, ty kokos. Ne Sauron, ten had, ne had, ten drak z dvojky, šmak. Ja, to je strašne na hovno. Jak málo to farby, počúvaj. To strašne málo farby, ty kokos. Nedám ti tam temperu? Ne. A to bude dlho trvať, tomu vypni. Centrofix. Nikoho nezaujíma toto. Ja potrebujem, aby si zapol svetlo. Tak to vôbec... To vôbec nefarbí. Ja tak na to serme. Serme na to. Na to.